Auto do tohoto videa zapožičala spoločnosť Limited V Cars, experti na individuálny dovoz vozidiel z celej Európy. Ahojte priatelia, pri sledovaní ďalšieho videopodcastu. Moje meno je Ivan Kutálek za redakciu Webauto. Mojím dnešným hosťom v tomto podcaste bude Peťo Maga, ktorý robí už 10 rokov pre Reality Alpy, a teda je to realitný maklér a veľmi rád porozpráva o zážitkoch, ktoré zažil, a dozviete sa aj množstvo zaujímavých informačných vecí, ktoré môžete zúžitkovať pri budúcom nákupe alebo predaje nehnuteľnosti. Čiže ostaňte naladení a okrem toho sa budeme voziť v tomto BMW M135i, čo je celkom šikovné a malé, ale veľmi bité autičko. A keby aj to ešte bolo málo, tak Peťo porozpráva, aké je to kúpať sa s ľadovými medveďmi. Určite to stojí za to, ostaňte tu. Začíname. Ahojte. Vítam ťa, Peťo, na palube BMW M135i. Ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas, a hneď takto na úvod by som sa ťa spýtal, čo ťa drží v realitnom sektore už 10 rokov a koľko nehnuteľností si stihol predať? Ďakujem za pozvanie v prvom rade. Som rád, že sa môžeme takto porozprávať. A čo sa týka tých nehnuteľností, 10 rokov je dosť dlhá doba a musí to človeka baviť, aby tam bol 10 rokov. Urobil som si takú domácu úlohu, že som si aj pozrel, koľko tých nehnuteľností bolo, takže bolo ich cez 270 za 10 rokov, čo si myslím, že nie je málo. A sú v tom v podstate aj nehnuteľnosti, ktoré sa prenajímali, a sú v tom aj nehnuteľnosti, ktoré sa teda predali. Čo ťa baví na tejto práci? Lebo to je práca s ľuďmi a vieme, že sú ľudia úplne že rôzneho charakteru. Sám som bol tvojim klientom, to bolo naše spoznanie, milí diváci, že ja som natrafil na Peťa úplne náhodou, keď mi zavolal ako realitný maklér, že mi predá apartmán v Ružomberku, to je ináč oblasť, kde ty aj vlastne žiješ. Áno. A teda dôverne to tam poznáš, a hoci si mi ponúkol, že exkluzivitu, som povedal, že ja chcem dať priestor každému, ale ty si bol taký úplne že naštartovaný, že ty to určite predáš, a nakoniec si to predal. Takže takto pristupuješ ku každej nehnuteľnosti? V podstate veci áno, aj keď je to naozaj práca s ľuďmi, ktorá je u veľa ľuďoch v podstate taká, že ťažká. Ja si myslím, že som sa v tom celkom našiel, lebo viem tých ľudí nejakým spôsobom upratať, poviem to tak obrazne, že upratať, aby v podstate neurobili nejakú chybu pri či už predaji nehnuteľnosti alebo čohokoľvek, ale snažím sa ich naviesť na tú správnu cestu, aby tú nehnuteľnosť predali správne, za dobrú cenu, a aby na tom zarobili všetky strany a aby každý bol hlavne spokojný. To je tá podstata tej veci. A stále je to meniaci sa systém, ktorý proste ty musíš vedieť využiť v prospech všetkých zúčastnených strán, lebo to je to najdôležitejšie, keď sú všetci spokojní z toho výsledku. Sám si to zažil pri predaji tvojho apartmánu na Liptove, že v podstate snažili sme sa od začiatku nastaviť ten predaj tak, aby proste to všetci ostatní, ktorí do toho boli zakomponovaní, aby boli spokojní. Ja si pamätám z toho predaja hlavne to, že ty si bol jediný, ktorý reálne vodil ľudí. Bola tam ešte iná realitka, ktorá nevodila ľudí, a ja som vtedy pochopil, že ja mám niekoľkých známych realiťákov, s ktorými dlhodobo spolupracujem, ale pochopil som, že ja keď sa ocitnem v neznámom prostredí, ako bol pre mňa vtedy ten Ružomberok, to bolo pre nás vlastne prvýkrát, čo sme išli niekde mimo Trnavského kraja niečo nakupovať, ja som si vtedy uvedomil, že ja musím zobrať nejakého lokálneho realiťáka. Ja viem, že vy máte niekoľko pobočiek po Slovensku, ale človeka, ktorý vyrastal v tom prostredí, je veľmi dôležité. Áno, myslím si, že máš pravdu v tomto, lebo ono v podstate každý jeden ten realitný maklér, či už je z hociakej spoločnosti, tak pokiaľ pozná lokalitu, v ktorej pôsobí, v ktorej tie nehnuteľnosti predáva, tak je to gro tej práce, lebo
my nikdy nevieme, v rámci toho, že sme na Liptove, tak my nevieme, že kto nám tam príde. Či ten človek ten Liptov aj reálne pozná, či tam chodieva len na dovolenky, alebo tam príde raz za čas a proste chce to investične, tak my mu musíme vedieť zareagovať na všetky tieto veci. A áno, máš pravdu, najlepší je lokálny človek, ktorý sa do toho vyzná a robí aj v nejakej realitnej kancelárii, ktorá je známa. My sme 26 rokov, myslím, že už na trhu v rámci realít, ako Reality Alpia a tých skúseností máme strašne veľa. Ty si sa predal tým svojim záujmom, akým si pristupoval k tej danej nehnuteľnosti. Ty si neznižoval so mnou cenu. Ty si vedel, že dobre, tak buď sa to predá, alebo ten klient to sám pochopí, netlačil si na mňa. A následne, keď sa to predalo, tak sme sa aj spriatelili, lebo sa mi strašne páčilo to, ako ty poznáš ten kraj aj z pohľadu tej turistiky, ktorá je mne blízka. Ty ale chodíš oveľa častejšie na turistiku ako ja. Kto ťa viedol k tomu, že rád chodíš po horách? Tak, mám manželku, s ktorou sa radi prechádzame po horách a je to vzhľadom aj na to, čo sme sa bavili pred chvíľou, že tá práca je práca s ľuďmi, človek musí vedieť vždy reagovať a veľa rozprávať a je to také, že nejednotvárne, takže vždy na niečo iné sa prispôsobovať v podstate veci, tak ten útek z tej práce ako takej je vždy do tých hôr. A tie hory, to je ticho. My keď ideme do hôr s manželkou, my sa tam nemusíme rozprávať. My proste tam ideme tak zrelaxovať, že to je úplne najlepšie. A Liptov je na prechádzky v prírode úplne stvorený. A keď si na tej turistike, tak tam nerozmýšľaš vôbec, ako predám ten byt, alebo ten dom, alebo tú nehnuteľnosť? Samozrejme tým, že to robím dlhodobo a toto je môj 100% job, hej, tak tým pádom prídu myšlienky vždy aj na to, že čo, kde, ako. Takisto, keď idem na turistiku, mám zapnutý telefón, lebo v podstate táto práca je o tom, že sme stále k dispozícii a keď by som nebol, tak to predá niekto iný. Hej, takže má to aj nejaké tie úskalia, že človek toho súkromia má možno menej, ale na druhej strane, čím rýchlejšie viem reagovať, čím viac sa zapíšem, či už tomu predávajúcemu alebo tomu kupujúcemu do pamäti, že som zareagoval, aj keď som bol na turistike, tak tým je to lepšie a tá pôda na predaj tej danej nehnuteľnosti sa zlepšuje, lebo keď ja zdvihnem telefón na turistike, tak ja vždy tomu človeku poviem na rovinu. Viete, čo som teraz na turistike, ale povedzte rýchlo, odpoviem vám, dohodneme sa. Určite sa dohodneme. Množstvo z vás, ktorí prišli do realitného sektora robiť realitného makléra, veľakrát robili predtým niečo iné a potom už ostali pri tomto zamestnaní alebo pri tomto jobe. Málo kedy sa stretávam s niekým, nechal som reality a išiel som robiť do cestovnej agentúry napríklad, hej. Že 10 rokov si dokonca v tej istej Reality Alpia majú asi iný prístup, lebo napríklad realitiaci, ktorých ja poznám, prebiehajú zhruba 2-3 roky vždy do nejakej inej a napokon si spravia svoju vlastnú. Prečo ty si už nespravil svoju vlastnú? Presne je to kvôli tomu zázemiu, ktoré hovoríš. Sú realitné kancelárie, ktoré sú rodinného charakteru, že sú kvázi menšie a sú realitné kancelárie, ktoré sú také tie jednochlapovky, čo sú už tí, ktorí proste už nikde im niečo, alebo všade im niečo nevyhovuje a urobia si vlastnú realitnú kanceláriu, lebo si myslia, že proste to je najjednoduchší spôsob, ako zarobiť veľa peňazí. A sú potom ešte tie franšízy, rôzne. V tých franšízach je to o tom, že najprv musí zarobiť tá materská spoločnosť, aby mohol zarobiť maklér. Taký ja mám názor, preto v podstate do franšízy sa nejak nechystám odísť, ale u nás v rámci našej kancelárie sme taký ten rodinný druh, alebo rodinný typ kancelárie, kde v podstate veci aj celkovo to prostredie, ktoré my máme v rámci ružomberskej pobočky, poviem tak, kde nás je v kancelárii 8, sme zmiešaný tým ľudí, aj babi, aj chalani a tým pádom akože vieme komunikovať so všetkým spoločne, so všetkými nehnuteľnosťami spoločne a dokonca máme zavedené aj ten systém odmeňovania, že vieme si medzi sebou tie nehnuteľnosti
vymieňať a takisto aj vymieňať klientov. Mám teraz klienta, ktorý hľadá dvojizbový byt, ale ja ho v portfóliu nemám sám, ale má ho kolegyňa, tak posuniem klienta, ale aj ja z toho mám nejaký akože prospech, lebo tú províziu, ktorá tam vždy je, tak tu si delíme. Keď spomíname provízia z tvojho pohľadu a teraz nezainteresovane je adekvátna k tomu, čo robíte? Lebo množstvo tých klientov je takých, že je 4-5% z danej nehnuteľnosti, veď to je mega peňazí a veď vy to dáte iba na túto danú inzerciu, kde by som si to v podstate mohol dať ja sám, vypracovať zmluvu niekde u právnika, to je 100 eurová záležitosť, ako, že prečo to je toľkoto peňazí, vieš? Tak máš teraz priestor to povedať pekne takto verejne, prečo je dôležité si uvedomiť, kde tá cena práce je. No, tá cena práce, hovoríš 100 eur u právnika, nemáš pravdu. U právnika je 100 eur za jeden úkon. On pri tej jednej zmluve spraví 6 úkonov, takže ťa to stojí 500-600 eur. No, ale v rámci realitnej kancelárie takisto dáte to len na nejakú inzerciu. Každá tá jedna inzercia stojí peniaze, lebo my ako firma, keď chceme inzerovať niekde, tak musíme za to zaplatiť. My neinzerujeme jednu nehnuteľnosť, ale 100 a denne, dajme tomu. Hej, momentálne máme cez 1000 nehnuteľností v celej reality Alpia, hej. A to niekto nejakým spôsobom nezverejní na svojom portáli len tak zadarmo. Takže využívame portály, ktoré musíme platiť a tým pádom sme aj viac viditeľní, lebo tie portály, ktoré kvázi využívame, sú najväčšie v rámci Slovenska, ale stále je tam tá podpora tej našej ako keby materskej spoločnosti, čo je Reality Alpia, kde máme informačný systém, ktorý tiež niečo stojí, programovanie toho systému niečo stojí a klient za tie dané 4%, čo je provízia, dostáva komplexnú službu. To znamená, či už je to nafotenie, profesionálne nafotenie nehnuteľnosti. Robím to 10 rokov, takže môžem si povedať, že už tie nehnuteľnosti viem nafotiť tak profesionálne, že každý klient, ktorý príde na akúkoľvek obhliadku, povie, na fotkách to vyzeralo ináč. No samozrejme, preto ste tu, lebo sa vám fotky páčili. Takže takto to je. No a za tým celým stojí aj rad ďalších úkonov, ktoré k tomu treba spraviť a to je či už vytelefonovanie nejakého toho inzerátu, že niekto si zverejní sám, presvedčenie toho človeka, že aby šiel do toho s nejakým zázemím realitnej kancelárie, ktorá mu dá aj právny servis. Lebo my máme vlastnú právničku vo firme, ktorá nám tie záležitosti, ktoré sa teraz, dajme tomu aj zo stavebného zákona menia, tak ona nám vie zareagovať na veľa vecí, ktoré proste riešime počas toho procesu predaja. Teraz sa veľa vecí a nehnuteľností predáva tak, že majú nevdovysporiadavané, hlavne pri domoch to je nejaké humná, nejaké prístrežky a kataster to zapisovať nechce. Banka to do zabezpeky v rámci nejakého čerpania úveru nezoberie, lebo pokiaľ to nie je zapísané na liste vlastníctva, tak sa to nedá zobrať do bankovej zábezpeky, teda do ťarchy. No a tým pádom naša práca spočíva aj v tom, že vysvetlí tomu človeku, že môžeme mu v tom pomôcť, budú to nejaké peňažky navyše, ale máme v tom bohaté skúsenosti, že tých nehnuteľností a tých nevysporiadaných vecí sme už vysporiadali veľa. A bude to rýchle, bude to oveľa rýchlejšie, bude to efektívnejšie, lebo vždy je tam potrebný, alebo teda väčšinou je tam potrebný nejaký geometrický plán, väčšinou je tam potrebné hlavne ten čas toho klienta, ktorý by do toho musel venovať. Ja to mám náplni práce. Ale ten klient si musí na to zobrať dovolenku. Musí odísť od rodiny, nemôže ísť na ďalšiu dovolenku, nemôže ísť na víkend s niekým, lebo proste musí riešiť, dajme tomu geodeta, ktorý môže len cez víkend primerať. Hej, takže to je také, že aj taký rozhodnil si sa nad týmto. Áno, toto sú tie veci, ktoré ľudia musia pochopiť, že za tie 4%, ktoré si my berieme, tak dostanú komplexnú službu aj s poradenstvom, za ktoré si hockto môže vypýtať veľké peniaze. Dal si podľa mňa veľmi slušné vysvetlenie, ak to niekto stále nechápe, jeho vec, ale poďme teraz na tie zaujímavosti, ktoré si za tých 10 rokov už zažil v rámci predaja, lebo vravím, je to práca s ľuďmi a ľudia sú rôzni. Mňa by zaujímalo, že či si napríklad došiel do bytu, kde sa ti chcelo napríklad, že hneď, jak si prekročil cez
prach dverí grcať. Hej, že smrdelo to tam, alebo bolo to špinavé, alebo typek ti povedal 100 000 eur, pričom trhová hodnota 50 000 eur, pohádali ste sa. Mal si niekedy aj takéto skúsenosti? Skús nám povedať nejaký zábavný príbeh. Skúsenosti sú rôzne. Ja konkrétne som nemal až takúto extrémnu skúsenosť, ale kolegovi sa stalo, že prišiel predávať byt a proste vošiel do bytu, alebo otvorili sa dvere do bytu a nebolo tam žiadne bytové jadro. Bolo tam len torzo z bytového jadra, akože tá železná konštrukcia. V strede bytu niekde bola taká tá misa, hej, z WC a vedľa toho bola vaňa, hej, prázdna akože. Pohľad priamo ako keby cez stenu človek videl kuchynskú linku, hej, ktorá bola, no ale čo bola najväčšia zaujímavosť bola to, že na stenách, všetky steny, boli tam 4 steny, bola to pravdepodobne garzonka nejaká alebo jednoizbový byt, tak všetky steny boli od spodu, od podlahy až po strop okachličkované. Ale keby aspoň jedným druhom, ale rôzne druhy kachličiek. To znamená, že to, čo bolo vo výpredaji, tak to tam nalepili. Hej, no a malo na to nejaké vysvetlenie, prečo to tak bolo? Proste nie, bol to taký človek, ktorému sa to tak páčilo, proste bolo to kolega, alebo kolegovci, ja som vtedy ešte nebol vo firme, ale kolegovci nazvali ten byt pitevňa. Lebo proste to bolo okachličkované ako niekde v kúpelke. A najlepšie na tom bolo, že pán si predstavoval, že tá cena, keď vtedy tie nehnuteľnosti šli, dajme tomu po nejakých 15 000, tak on chce už vtedy 20. Takže stávajú sa tieto veci. Predať sa to predalo, samozrejme predalo sa to za nižšiu cenu, ale museli sme to nazvať, že proste byť pripravený na celkovú rekonštrukciu. Už len to, že ten človek, keď išiel na vecko, tak v podstate, keď mal návštevu, tak všetci videli, čo Nemohol mať návštevu. Nemohol mať návštevu. On tam býval sám, bol to človek pravdepodobne, ktorý bol samotár, takže návštevy tam nemával a potreboval sa toho zbaviť, takže tak. A čo prenajmy? Pri prenajmoch je to také zaujímavejšie, lebo v podstate v rámci prenajmov sa my musíme nejakým spôsobom ako realitná kancelária vedieť predať, že tie prenajmy dávame aj slušným ľuďom. Lebo my človeka, ktorý si chce niečo prenajať, tak my ho musíme preveriť. Väčšinou už aj toho prenajímateľa upozorňujeme na to, že my tomu človeku dáme otázky na začiatku a na základe nejakého sita alebo lievika vybereme toho správneho klienta, ktorý by bol vhodný na ten daný prenájom. Takže vždy sa snažíme pýtať, či ten človek je pracujúci, či má deti, či má nejaké zvieratá a vždy to komunikujeme a konzultujeme s prenajímateľom, lebo nie všetci chcú mať deti na byte, jedna vec, nie všetci chcú mať zvieratá na byte. Idete podľa mňa aj do veľkého rizika, lebo keď to nevidie s tým človekom, tak vlastne padne aj vaša reputácia. Vy ste mi ho sem doniesli, pozrite, čo mi spravil. Samozrejme, stáva sa a stalo sa aj, že sme prenajali, dajme tomu človeku alebo jednej osobe byt, garzonku s tým, že v podstate bola zo školského prostredia, teda z učiteľského prostredia, no a prezentovala sa, že všetko je v pohode, všetko je super, tak sme jej prenajali garzonku. Do 2 mesiacov sa začali sťažovať susedia. My sme ale nevedeli, že za tou pani danou chodí priateľ, s ktorým si oni robili na byte takú zábavu, že v podstate pri určitom štádiu opitosti vyhadzovali prázdne fľaše z alkoholu von oknom, ktoré dopadali na detské pieskovisko, prosím pekne. Takže susedia sa začali sťažovať, tak my, aj keď sme si mysleli, že pani, ktorá je pracujúca, nemá zvieratá, nemá deti, je sama, tak zrazu tam bol priateľ, s ktorým proste prebiehali takéto oslavy a zábavy a susedom sa to nepáčilo, tak do 3 mesiacov musela odtiaľ aj odísť. Chápem, no ja som napríklad už bol aj v pozícii nájomcu a dokonca aj prenajímateľa, teda prenajímateľa častejšie ako nájomcu. A my sme tam mali iný problém. My sme mali problém ten, že sa nám dosť často vo vchode striedali ľudia, alebo teda respektíve pomerne na výzor atraktívne ženy. A jedenkrát, keď bolo veľmi silné leto, že hrialo, boli pootvárané okná, tak sme počuli orgie a každú chvíľu.
A nedalo nám to a sme vlastne zistili, že nejaká žena hneď kúsok od nás si prenajala byt na služby. S týmto si sa tiež niekedy stretol? Samozrejme, stáva sa. Nie je to také, že pravidlo, ale dokonca sme mali aj tak, že prenajímateľ s tým súhlasil. Vedeli sme, že prenajmeme byt. Aj ten prenajímateľ vedel, že prenajme byt človeku, ktorý tam bude prevádzkovať služby takého, že dospeláckého charakteru. Okay. No a súhlasy tam boli, no len susedia, keď už sa tam striedalo 7 ľudí za večer, tak susedov to už natoľko vyrušovalo, že proste tiež sa to muselo ukončiť, ale ukončilo sa to vzájomne, hej, že proste aj ten človek pochopil, že áno, tu sa to prevádzkovať nedá. Ja som niekedy zvažoval bývať v Nemecku, ale zistil som, že nebude to tam také jednoduché, ako som si predstavoval, lebo ja som kontaktoval niekoľko realitných kancelárií, hľadám takýto a takýto byt, toľko to môžem platiť. A oni mne hovoria, že ale to nestačí. Vy musíte mať potvrdenie o tom, že tu pracujete, musíte nám ukázať pracovnú zmluvu, musíte sa preukázať, koľko zarábate a podobné veci. Na Slovensku to podľa mňa stále chýba. Tu ako keby ten klient stále mal obavu o to, že keď sa bude takéto veci pýtať toho budúceho nájomcu, tak ten nájomca mu zuteká niekde inde do ďalšej nehnuteľnosti a ešte ho ohovorí, že aké súkromné veci. Prečo ešte u nás na Slovensku neexistuje takýto spôsob preverovania toho človeka do nájmu? U nás to postupne takto zavádzame a normálne máme zoznam otázok, ktoré dávame tým potenciálnym nájomcom a samozrejme v tom zozname sú aj otázky typu, že koľky žijú v rodine, aké majú zamestnanie, kde pracujú. Dokonca si niekedy pýtame kontakt na zamestnávateľa, ktorého rovno oslovíme, aký to je človek. Či je to človek pracovitý a tak ďalej. A pre toho prenajímateľa tú službu robíme na až takej nadštandardnej úrovni, si myslím. Lebo naozaj, keď už ja ako realitný maklér mám osloviť ešte aj zamestnávateľa, čo aj niekedy robíme, samozrejme, tak je to o tom, že je to profi služba. Peťo, tak nechajme na chvíľočku tie reality bokom, možno, že sa k ním ešte vrátime a skús mi porozprávať trošku o tvojom súkromnom živote, aby ťa prípadne diváci poznali aj ako človeka, ako som ťa spoznal ja, že ty non-stop si niekde na horách. A môj väčší problém bol, že ja hory milujem, rád chodím na turistiku, zdvihol som telefón, dobrý deň, pán Maga, nepredávam teraz absolútne žiadnu nehnuteľnosť, ani nehľadám, ale jednoducho už mi to nedá, musím vám zavolať, lebo tie fotky sú úžasné. Nemohli by sme niekedy ísť spolu niekam na turistiku? A ty že, jasné, však v pohode. Tak teraz najbližšie, o 2 týždne, ideme na 25-kilometrový pochod, vlastne to je na 2 dní, čiže 25 a 25 to bolo, tuším? To bolo takže 22 prvý deň a nejakých 22 ďalších bolo do Ružomberka, áno. Áno, vtedy si spomínam, že sme prešli spolu hrebeň Veľkej Fatry od Tureckej a cez Krížnu hrebeň Veľkej Fatry cez Rakitov, Otúľňa, Limba pod Rakitovom, tam sme spali vtedy prvý deň. Áno. Po teda 20 kilometroch a tam to bolo paráda takisto, lebo však tá komunita ľudí, čo sme sa tam stretli na tej chate, tak proste bola super aj vzhľadom na to, že sme pokecali a porozprávali o všetkom možnom. No a ten druhý deň sme sa presúvali až do Ružomberka cez Malinobrdo. Takže áno, zvládol si to na jednotku. Jeden problém som si tak u teba všimol, že máš trošku taký strach z výšok. Áno. Takže jeden taký travers, čo sme tam prechádzali, tak si bol trošku taký ustrachaný, ale dal si to, klobúk dole. Kto nevyskúšal turistiku vážne, alebo teda neboli ste na niečom podobnom, nájdite si podobného človeka, ako je Peťo, lebo si dobrý vodca tej danej skupiny a čo sa mi ešte veľmi páči, že ty používaš podľa mňa tú realiťackú konverzáciu aj v rámci toho žargonu pri turistike, že ty proste povie, niekto sa ťa opýta, Peťo, a kde to už konečne bude? A ty povieš, však to je túto kúsok. A to je, keď Rus povie, že túto kúsok a 50 kilometrov, hej? Že ty si niečo podobné, že túto kúsok a ešte hodinu šlapeme a furt sa ten kúsok neukázal. Áno, stáva sa to, ale ten kúsok väčšinou sa snažím aj vyjadriť v číslach, v kilometroch, že koľko ešte by sme mali prejsť.
A samozrejme vždy sa snažím aj tých parťakov, ktorí na tej turistike sú a viem, že sú možno menej zdatní, tak ich motivovať na to, že to dá ten človek a že proste to prejde, že radšej spomalíme tempo a pôjdeme pomalšie, ale prejdeme to všetci spoločne. Hej, takže držím sa pravidla a hesla, že skupina je taká rýchla ako najpomalší člen. Čo ti v takýchto situáciách beží hlavou, keď už nevládzeš? Zatni zuby a ideš ďalej, lebo proste bez toho to nejde. Keď si niekde 5 km pred cieľom a teraz si povieš, že už to nejde a nemôžeš ostať stáť, nemôžeš zastať, to proste sa nedá. Ty musíš proste sa zaťať, nejakým spôsobom sa presvedčiť v hlave, že áno, ty to dáš a ideš ďalej. Si predstavuješ, že medveď ťa naháňa alebo niečo také? Nie, vôbec, nie, normálne. Mám takéto zdravé sebavedomie, že ja to dám a dokážem sa presvedčiť, že sám sebe hovorím v hlave, vnútri, že áno, toto dáš a ideš. A proste, a ešte chvíľu a krok za krokom choď, rozbehni sa a poď ďalej. Funguje niečo také naozaj v tom mozgu, že pokiaľ dokážeš rozmýšľať, tak svaly ešte vládzu. Áno, určite. Hej. Turistika. Keď ideš teda naozaj, že bomby versus predaj bytu. Čo je pre teba psychicky náročnejšie? Fú, tak to je akože zakerná otázka, ale viac menej tá práca s tým človekom pri predaji nehnuteľnosti je horšia niekedy a tá turistika je viac o tom relaxe. Ale povedal si, že oboje ťa baví, čiže asi pravdepodobne si sa v tom našiel, čiže pri predajoch a už vieš asi komunikovať správne s tými ľuďmi, naviesť ich tak, aby si s nich dostal to, čo potrebuješ. Zažil si niekedy nejaký expresný predaj? Bol expresný predaj a to taký, že z večera do rána. Do rána? Áno, z večera do rána. Jeden deň sa stalo to, že som bol nabrať do ponuky garzonku, byt, ktorý je v podstate jedna izba s nejakou malou kuchynkou. No a večer som hneď išiel na obhliadku s klientom, ktorý mi hneď pri obhliadke povedal, ja mám hotovostné peniaze, kupujem. Tak na druhý deň ráno, hovorím mu, že tak teraz už večer tu na neurobíme nič, ale tak ráno príďte do kancelárie a spravíme zmluvu a všetky tieto veci s tým súvisiace, tak som si ho zavolal na 9. Tak ja ráno od 7:30 sedel v kancelárii tak, že na telefóne s právničkou, pripravili sme kúpnu zmluvu, on prišiel o 9:00 a doniesol peniaze v igelitke. Okay. 90. roky. Neboli to zrovna 90. roky, ale proste vtedy sa to ešte nejakým spôsobom dalo urobiť, takže sme to boli vložiť na účet a potom sa to nejakým spôsobom previedlo tak, aby to bolo všetko v poriadku a košer. Aj vysvetlil, že odkiaľ tie peniaze má? Tak zo dňa na deň. Nie, to ako veľa ľudí má peniaze doma, lebo nedôveruje bankám. Okay. Takže to je normálne bežná vec. Len momentálna situácia je taká, že banky chcú, alebo teda finančný úrad, daňový úrad a všetky tieto úrady chcú, aby všetko šlo cez účty, vzhľadom na to, aby mali na to dosah, aby vedeli kontrolovať. Hej. Ale proste mne nikto nezakáže, aby som ja doma nemal peniaze. To prečo? A máš? Máš? Ešte povedz, kde presne. To nemôžem povedať. Ale nie si taká tá dôverčivá babička, ktorej zavolá nejaký divný pán a odhoďte tie peniaze niekde do koša. Nie, to určite nie, takže... Ešte máš triezve uvažovanie. Áno. Mám také, že triezve uvažovanie veľmi. No a viem od teba ešte, že si motorkár, ale my sedíme v aute. Tak som sa to snažil nejako tak spojiť aspoň so značkou motorky, ktorú máš. Ty máš BMW motorku. Áno. Ja som čistý antitalent na motorky, že ja možno viem ju podľa práve znaku spozorovať, čo to za model, alebo teda značku je, ani nie model. Dokonca ešte len rok dozadu som sa dozvedel, čo je naháč. Hej. BMW motorka. Povedal si mi zatiaľ o nej toľko, že to je 1.6 6-valec. Áno. Dnes je úplne bežné, že 1.6 je 3-valec. Jak je možné, že 1.6-kový motor v motorke má viac valcov ako v aute? Jedna vec je, že to je trošku starší model motorky. Je to v podstate BMW K1600 GTL. Modelový rád 2014, to znamená, že je naozaj staršia, ale vtedy aj teraz sa do týchto motoriek stále dávajú tie 6-valce, s tým, že teraz už dokonca neviem, či aj 1800 nerobia.
ale stále aj vtedy, aj teraz je to stále vlajková loď BMW. Je to taký autobus na dvoch kolesách. Lebo komfort tej motorky je na najvyššej možnej úrovni, aký na motorke človek môže mať. A čo je pre teba také zaujímavejšie? Vychutnávať si tú jazdu na motorke a sledovať prírodu, alebo zdolávať rýchlostné rekordy? V tejto dobe je tá cesta na motorke nie až taká na vychutnanie pre toho šoféra. Moja žena, keď sedí za mňou, samozrejme, tak tá si to vychutnáva vo veľkom, lebo ona najradšej, keď ideme niekde do hôr a že môže pozerať po kopcoch a tak ďalej. Ja si to až tak neužijem, lebo ja vždy dávam pozor, kde mi nejaký medveď vyskočí na cestu, alebo nejaká sanka. Po prípade mi niekto nedá prednosť. Ty si aj v nejakom klube, sa mi zdá, nie? V motorkárskom. Rekrutuje sa tam nejaká časť tých ľudí, že počúvajte, sú na to úseky, kde sa dá vyskúšať výkon tej motorky, netreba to robiť tuto na ulici, niekde medzi deťmi alebo ľuďmi, ktorí to neocenia? My v podstate takto. Ja fungujem ako viceprezident Slovenskej motocyklovej federácie pre mototuristiku a šprinty. Okay. To znamená, že sú to dve také rozdielne disciplíny, ktoré spadajú pod Ministerstvo kultúry a športu, a teda riadi ich Slovenská motocyklová federácia. Áno. No a tu je to vlastne o tom, že keď robíme tie šprinty, tak ich robíme väčšinou na uzavretých letiskách. Hej, alebo na uzavretých cestách. Tento rok sa po dlhých rokoch vrátili šprinty na hlavnú cestu. Bolo to priamo pri Podbrezovej teda Lopej. Takže tam sme mali šprinty. Malo to celkom dobré ohlasy. Uvidíme, či sa ten organizátor odhodlá aj na budúci rok. Zatiaľ deklaruje, že áno, budeme veľmi radi. Takže tam sa dá tie výkony tých motoriek vyskúšať a ešte k tomu je to aj legálne a ešte človek získa aj navyše skúsenosť a to, že aj tú rýchlosť, za akou rýchlosťou prešiel aký čas teda dosiahol a vie si porovnávať tie svoje vylepšenia, zlepšenia. Dokonca sú tam tie open kategórie, kde v podstate preturbované a prenitrované tie motorky, ktoré keď sa postaví na štart, tak už vtedy ti idú uši odpadnúť. A rád jazdíš teda dlhé vzdialenosti na motorkách? No, tak jazdíme aj dlhé vzdialenosti. Najdlhšiu, čo som zatiaľ absolvoval, bola zhodou okolností tento rok medzinárodný motozraz, ktorý bol v Norsku, v norskom Lillehammeri. No a prešli sme celkovo 4600 km. To z toho už muselo aj celkom boleriť. Je to tak. Na tejto motorke to až také náročné nie je, ale keď som bol ešte na Čopri, na motorke na zraze v švédskom Sundsvále, tak tam vtedy ma normálne kamaráti známi začali volať, že železná riť, lebo proste na Čopri vydržať 12,5 hodiny denne. A ja som absolvoval vlastne cestu do Sundsvallu na v podstate 3 dni, kde prvý deň som sa z Ružomberka presunul do Gdaňska, čo je skoro 800 km. Celý deň cestuje človek. Na druhý deň ráno som prešiel len 5 km na trajekt, nalodil som sa 11 hodín na trajekte, večer som sa vylodil vo Švédsku, v Karlskrone, kde som sa len ubytoval a ráno, keď som sadol na motorku o 5, tak večer o 5 som bol v Sundsvalle cez Štokholm. Hej, to znamená 870 km na motorke, na Čopri, čo v podstate pre niekoho je nemysliteľné. Podľa mňa asi pre mnohých, ale extrémisti existujú na tomto svete. Sám som podľa mňa extrémista za volantom. Mne sa páči šoférovať veľmi dlhé vzdialenosti. Na motorke som si nikdy nevybudoval vzťah. Zažil som vlastne 2-krát iba skúter a nikdy som sa na ňom necítil isto. Ale čo sa týka tých aut versus motorky, preto ja to tak propagujem, že prečo si vôbec človek vyberie motorku namiesto auta? Prečo neabsolvuješ to Švédsko s tým autom? Že prečo radšej na motorke? Tá motorka dáva takú tú voľnosť, podľa mňa väčšiu, hej, taký ten vietor vo vlasoch. Áno, samozrejme, má to svoje úskalia. Keď začne pršať, človek sa musí obliecť do takzvaného nepremoku, hej, keď ho samozrejme má, tak aby nezmokol celý. A zase je to o trošku nebezpečnejšie, lebo aj tá vozovka, aj tie kolesá, že sú dve, sa správajú ináč na mokrej vozovke, na vode, ako v aute. Toto tu sa s čím dá porovnať v rámci motorky? S tým istým.
Ja na tej motorke, keď pridám plyn, tak je to proste o tomto istom, dokonca sa trošku vie aj zdvihnúť koleso. Aha, okay. takže tam ten pocit je úplne identický ako tu, ale s tým, že človek tú rýchlosť vníma intenzívnejšie ako za 4 sklami. Úplne v úvode predstavenia, keď si tu ešte nebol, som spomenul, že ty sa kúpeš s ľadovými medveďmi. Mnohí z nás už asi tušia alebo čakajú, že asi to nebudú tí zo severného pólu. Severný pól? Alebo južný, teraz neviem. Aj tam sú, ale skôr asi na severnom. OK. Že asi to nebudú títo ľadoví medvedi. Čo to je? Máme skupinu Belanské ľadové medvede, kde celoročne sa chodíme kúpať. Máme takéto svoje stanovisko, kde si vieme, aj keď je potreba vyrúbať dieru do ľadu a proste okúpať sa v studenej vode. V zdravom tele zdravý duch, to je heslo. A tým pádom tá studená voda nám pomáha či už pri nejakých klboch, pri problémoch s nejakým pohybovým aparátom a takisto aj ako prevencia voči chrípke alebo nejakým prechladnutiam. Lebo človek, keď v podstate veci chodí do studenej vody, tak samozrejme je menej náchylný potom na prechladnutie. Takže toto je dôvod, prečo sa tak trízniš, alebo respektíve trízniš svoje telo, lebo si myslíš, alebo máš už možno aj pozitívnu skúsenosť, že si menej chorý potom. Pozitívnu skúsenosť mám určite a dôvod je moja manželka, ktorá keď sme spolu začínali, tak ona vliezla do studeného potoka v zime. A ja som takto stal a drglovalo ma pri tom potvočiku s uterákom, hej, a čakal som, kedy odtiaľ vylezie a ona si to tam užívala a ja som pozeral, že ona si užíva studenú vodu takýmto spôsobom. Ja tu mrznem vonku. Podobný pocit by som asi spravil a teraz prečo tam nie som aj ja, hej? Tak na základe toho už na druhý krát som to išiel vyskúšať. Samozrejme, každý má na to skúšanie svoje vlastné tie postupy. Niekto povie, že treba začať sprchovaním, niekto povie, že treba ísť nejakým spôsobom postupne. Ja poviem tak, že mne zafungovalo spôsob, že som šiel najprv na 30 sekúnd a následne, keď som vychádzal vonku, tak som si povedal, že ale veď ešte vydržím, tak som šiel ešte na ďalších, tak prvýkrát som bol minútku, hej. Ale vždy je to o tom, že treba počúvať svoje telo a treba veriť tým pocitom, ktoré sú, ktoré nastanú pri tom vstupe do tej studenej vody a ako náhle ma to už moc bolí, tak idem von. A je mi jedno, ako dlho som tam. Hej, proste je to o tom, že človek musí vedieť poslúchať svoje telo. Ja idem do bazéna 26 stupňového s takým pocitom, že prídem po trenky a tu ma to začne páliť. Ja si neviem predstaviť, že čo to musí byť 4 stupne nad nulou, alebo respektíve tam ste blízko k nule. Tak ako, možno, že to niekedy v budúcnosti skúsim, alebo proste čvacnem raz do vody a potom, ale neviem si to predstaviť. Vyskúšať to treba, lebo ako si povedal, že teba to páli pri 26 stupňovej vode, nás to páli, keď ideme do tej 1, 2, možno 0 stupňovej vody, hej, kde niečo nad nulou, ešte to nemrzne, ale je to také, že v podstate najchladnejšia voda, ktorú som ja absolvoval, bola minus 0,3 stupňa a to hlavne kvôli tomu, že to bola tečúca voda, hej, takže ako niekto by povedal, že veď 0 zamrzne, že to už musel byť ľad, tak keď je to tečúce, tak to má trošku aj pod nulou. Je to vždy ovplyvnené tým vzduchom, ktorý je aj vedľa, takže vonku bolo minus 11 a voda mala minus 0,3, lebo vždy si tú vodu nejak meriame. No a snažíme sa, keď sme v tej studenej vode, tak mať tam dobrú náladu. Takže si spievame, rozprávame sa a sme celkom veselá partia, ktorá v podstate aj organizuje zrast celoslovenský ľadových medveďov v Hrabove, v Ružomberku, tam, kde si mal apartmán, hej, zhodou okolností, kde som ti predával reality. Takže stále sa to okolo mňa točí, že viem sklbiť či už to zimné plávanie s realitami, s turizmom a takisto aj s tými takými ako keby koníčkami, hej, čo je motorkárovanie sa a v podstate cyklistika, tu sme ani nespomenuli. Peťo, určite by sme si ešte vedeli veľmi veľa porozprávať, pokecať a ja som veľmi rád, že si teda prijal pozvanie do tohto podcastu.
A si naozaj podľa mňa profesionál v tom, čo robíš. To ti teraz Ďakujem. tak odozdávam referenciu, ktorú si mi ani nezaplatil, takže potom sa ešte vyrovnáme. Samozrejme. Ale čo sa týka naozaj prístupu ako realiťaka, super. Čo sa týka turistiky, naozaj opäť výborný sprievodca. Odporúčam všetkými 10, keď niekedy naozaj budete zvažovať kúpu nehnuteľnosti v kraji Ružomberskom alebo teda v Žilinskom kraji celkovo. Áno, na Liptove. Na Liptove, tak sa na neho obráťte. Je to človek znalý. On vám povie každý kopec, ako sa volá. Takto si išiel, keď sme boli niekde na turistike. Určite mu volajte a ďakujem, že si prišiel a možno, že sa ešte niekedy uvidíme opäť takto v podcaste. Nachystám nejaké ďalšie otázky. Budem rád a ďakujem veľmi pekne. Drž sa. Čauko. Čau.